Vítaj pri parte 3, kde ti ja vysvetlím, ako sa jednotlivé strihy volajú. Klasicky prebehneme si 3 haircuty, ktoré sú na tomto prekrásnom železnom displeji. Povieme si, ako sa reálne volajú, alebo aspoň ako by si ich mohol opísať, keď dojdeš do barbershopu. Hneď takto mi udrelo do očí strih s názvom Jelly Roll. Je to tento tu. Neviem, z akého dôvodu ho nazvali Jelly Roll. Je to vysoký taper a proste hore sú kučeravé vlasy. Asi tak. Ideme ďalej. Tunak máme, že Design and Beard. Je tam design, ale je to v podstate stredný fade čiarkou na boku. Ale design a brada môže byť hocičo. Tá brada môže byť iba tunak seknutá, ona môže byť dostratená, môže byť tunak seknutá a dostratená až sem. Tá brada môže byť krátka, dlhá, ten dizajn môže byť na takmer hoci jakom strihu. No dobre, a ako posledný si preberieme comb over. Tunak je comb over ukázaný na čiernych vlasoch, čo si nemyslím, že je úplne najlepšia cesta, ako ukázať comb over, pretože myslím si, že o dosť krajšie to je vidno na tejto fotke, tunak, ten comb over, tunak. Pekne tam vidno, že tie vlasy sú doslova začesané do jednej strany. Tam je, kde je reálne napísané comb over, je nízky taper s line-upom. Na budúci part už bude posledný part z toho dôvodu, že ostatné strihy sú buď dobre opísané, alebo jednoducho nie sú dostatočne zaujímavé. Tak ak si nevidel predošlé diely, poskroluj si trošku nižšie a vidíme sa na budúce. A ak sa chceš ku mne alebo k nám objednať, tak vieš, že máš klikať. V popise nájdeš booking.